Zdravíme všetkých kávičkárov. V tomto videu uvidíte, ako najlepšie nastaviť kávovar, aby ste si kávu z našej pražiarne mohli pripraviť čo najlepšie. Budeme používať kávu Indonesia Amber Dusk, ktorú si môžete exkluzívne zakúpiť v predajniach Lidl. Na obale kávy si hlavne všímame druh praženia, v tomto prípade espresso, druh kávy, 100% arabika a dátum praženia. Veľmi dôležitá je voda, keďže tvorí približne 80% nápoja. Všímame si hlavne celkový podiel rozpustných látok. Na espresso odporúčame 120 až 200 mg na liter. Mlynček nastavujeme vždy s prázdnou násypkou alebo počas mletia. Ak bude káva namletá príliš hrubo, bude chutiť kyslejšie, slabšie a nevýrazne. Ak nastavíme mletie príliš jemne, káva bude ťažká a horká. Intenzitu nápoja odporúčame nastaviť na maximum pre plnú chuť. Veľkosť nápoja na 35 ml, v prípade, že máte radi väčší objem nápoja, odporúčame doliať horúcou vodou. Teplotu vody nastavte na 90 stupňov Celzia. Ak sa vám zdá espresso príliš acidné, môžete si nastaviť vyššiu teplotu vody. Dôležité sme si povedali a teraz si poďme pripraviť kvalitné espresso. V ďalšom videu si ukážeme, ako si môžete kávu pripraviť cez French Press, ako jednoduchú prípravu bez espresso mašiny. Pre ďalšie zaujímavé videá nás nezabudnite sledovať a navštívte našu stránku avcoffee.sk.